Chceli by ste viacej predávať, viacej zarábať, vybudovať si silnú osobnú značku? No tak vám radím, začnite písať. Fakt, veľa písať. Je jedno, či chcete natáčať virálne videá, ktoré budú mať 100 000 pozretí, alebo posielať presvedčivé e-maily svojim šéfom a klientom, alebo si len zlepšiť svoje vyjadrovacie schopnosti. Všade v živote, každý jeden deň sa vám hodí, keď dokážete kreatívne rozmýšľať, keď dokážete písať pútavé texty. No a kto iný by vás mohol naučiť lepšie ovládať túto super schopnosť ako ten najznámejší slovenský spisovateľ, autor viac ako 100 kníh, textár, ktorý skladal pre Karla Gotta alebo Pavla Haberu. Maturitná otázka. Pán Daniel Hevier tvoriť začal už 60 rokov dozadu a stále do dnešného dňa chodí do tohto výnimočného priestoru, aby písal nové texty, nahrával videá, spieval a rapoval, maloval. No všetko. Je to chodiaca ukážka tvrdenia, že kde je práca zábavou, tam je život radosťou. Som preto veľmi rád, že prijal našu výzvu, aby vytvoril pre vás výzvu tvorivého písania. Čaká vás 30 videolekcií s inšpiráciami, ako nakopnete múzu, 30 úloh, prostredníctvom ktorých odomknete všetku tú v sebe driemajúcu kreativitu. Tak čo, tešíte sa? Lebo my áno, veľmi